Rohanni előre, mert betartod a másfél méter. Nemáme žiadny slnečník, to je problém. Náš kružok existuje od jesene roku 2011 a máme v súčasnosti 9 členov. Je to hlavne iniciatíva členov a najviac teda sa o to zaslúžili Jarko Jaroš z Oktávy, ktorý nám odchádza. Takže prvý nákres bude prvý nákres, hej, potom dáš čas. Tento úkaz nastáva v priemere asi 13 krát za jedno storočie, teda za 100 rokov. A náš astronomický krúžok pri gymnáziu Janka Matúšku v Galante sa v podstate na toto verejné pozorovanie pripravoval asi tak 2 až 3 týždne. Už minulý týždeň teda sme čakali na dobré počasie a vybrali sme ďalekohľady, išli sme pozorovať. Máme asi 6 ďalekohľadov, máme šošovkové, máme aj zrkadlové, máme špeciálne astronomické fólie na pozorovanie slnka. A snažili sme sa naozaj pripraviť a celkovo tak odskúšať si to, aby ľudia mohli prísť a mohli niečo vidieť. A Jarko, kde si? Jakže mi to nehovoríš, že čo môžem sa pozrieť, čo sa môžem pozrieť? Tento úkaz je naozaj zaujímavý, lebo vlastne naposledy na Slovensku ho bolo možné pozorovať až v roku 2003. No a najbližší takýto úkaz budeme môcť pozorovať až 13. novembra 2032. Môžem,